Naozaj sme mali šťastie. Lebo vieš čo, šťastie sme mali, lebo keď to objednávaš niekoľko dní dopredu, naozaj nemôžeš vedieť, aký bude čas. Toho som sa bal. No, a to sme mali šťastie, že sme Výborné. mali... A čo by sme robili, Ivo, Objednal si dobre. keby sme tu boli prišli a že leje? Čo, boli by sme sa vrátili? Nič, no ideme hore a Ideme zjeme hore. hore. Nám vrátiš Možno- peniaze. Takto, možno, že by lanovka nepremávala. Keby nepremávala, tak peniaze ti vrátia. Peniaze vrátia, presne. Tamto a z pravej strany. Čiže nemá. Môže ide ferový. No, čo ja som pozerala, že okolo 5. som myslela podľa internetu, ale internet to ma popíšu. Ale tak okolo 5. že už má prísť riadne. Aj tu na Lomničáku. Už bude istá búrka, alebo istý dažď. Ale veď on ráno, že od druhej sa to už pomáha. No ale ja neviem, veď ja vravím, že na internete tam to nie je vždycky presne. Ale o 5. už písali, že tam už zdrážky neviem koľko percent boli. Že už budú. Ja pozerám na Meteo Info a tam vždy skoro presne vychádza. Hej, Ty pozeráš? Na Meteo Info. ja dám počasie a Liptovský Mikuláš, alebo Aj to som tam. dal Lomnický štít, tam som sa dala. Tam som to pozerala. Vidíš, človek by povedal, že ľudia sa nepoberú teraz pred dažďom do hôr, ale sú tu. A tak nevedia. Vedia, keď my vieme, vy musia aj oni. Na Skalnaté vie ako tenšie, ako tu si netreba objednávať list na Skalnaté. Jaj, že kedykoľvek. A také to pekné, no. A ešte aj mrkvu po výber. No a tamto je Kráľová hora. Hej. Kde? Vzadu ten kopec. Taký Ten Ja najlepší. som ten tam bola horizont. na tej Kráľovej. Hej. Tam hore A hrozne tam s nami však? tiež počasie zametlo, poriadne. Ty, čo A som... z tejto strany je tu Šuňová teplička. Kde? No, pod Kráľovou horou. Hej. Šuňová a teplička. Hej. Teplička. Aj na Liptove máme tepličku, však pri Ružomberku, či kde to je? Nie, aj... To je Šťavnička, či teplička? Šťavnička. A teplička je tuto pri Teplá. východe volade. Tam je teplá, no. Ivo, vieš čo, ja... Pozri. Ja nemám počúvaj. Si ale umelec. Počúvaj ma, on ti bol taký, že my sme išli do Polska a ja som ti chcela. A on ti kameru a došiel, vieš čo, on Veď ti... záraj. Naozaj, on takto... Ešte aj tie čusne, ešte. Vieš čo, a mne bolo tak zle, že aj keď som ho videla, no ty si hyje na reku. Nie, uchyl. Ivo, ty si uchyl? Jasné. Tak toto je sila. Aj triezva.